Modifikáciami, hlavne cúvni, ešte cúvni, dobre. Takže toto už je spomínané Porsche, ktoré sme spomínali, a vedľa Lamborghini Aventador. Takže dáme ešte jeden rozstrel s nimi. Ale to GTR-ka skará, to by vypúšalo, nie? Ja sa sem ešte postavím, akože to nie je moja funkcia. Sekundu, ešte ja do toho zagibicujem. Môžeš niekoho previesť? Máme tu jednu slečnu. Dobre, veľa váhy? Dobre, pôjde sám teraz a naplno. Takže pôjde sám, poď kľudne. Aj keď máš možno teraz menej váhy, mám svoj tip na víťaza. A červený nie, ani bordový.